Čo na druhého? Jak vyzerá? Noro, jak vyzerá? Jak to zhodnotil, že? Dáš inej, nechceš? Počkám a pamätám si to hlavne. Čo, nebe chlapci, ideš so mnou. Dajte mi obal cigariet. Obal. Ne, netoč ma, ne? Ja nechcem byť chlapať. Nerob mu, ne? Do piče. Zase čo vám jebe na hlavu? Potom no, ne? Ne, však to choď a pamätaj. Ale ešte halus, že Váky odišiel s mojimi cigaretami.